Střelnice pod Větěrným mlýnem v Holíči se v sobotu 15. júna stala dějiskom dalšího ročníka střelecké soutěže Velké ceny města Holíč, která je i tento rok součástí první slovenské střelecké ligy. V spolupráci s městem Holíč ji připravili členové domácího športovo-střeleckého klubu Beta 77. Účastníků tohoto tradičného športového podujetí privítal i primátor Zdenko Čambal se svojou zástupkyňou. Perfektně nám vyšlo počasí, tak si myslím, že aj vy sa tešíte na dnešné podujatie strelecké. Želám vám naozaj pevnú ruku, dobrú mužku a tie poháre nech si odnesú tí najlepší. Do súťaže si prišlo v 5 disciplínach zmerať síly celkovo 86 strelcov, ktorí boli rozdelení do viacerých kategórií. Medzi mužmi sa z prvenstva tešil domáci reprezentant Pavol Vymyslický, ktorý skončil pred svojím strelským kolegom Matúšom Michaličkom. Tretie miesto si odniesol Jozef Široký z Vyštuku. Ivana Jahvotková z Turian zvíťazila medzi ženami. Za sebou nechala druhú Barboru Zápražnú z Vyštuku a bratislavčanku Moniku Nemečkovú. V kategórii juniorov a junioriek sa z prvého miesta tešil domáci Lukáš Horínek. Druhé miesto Guido Žinu z Nového mesta nad Váhom a bronzovú priečku dosiahla ďalšia holíčanka Silvia Vymyslická. Z dorastencov bol najúspešnejší Dávid Danič zo Šale, za druhé miesto bol ocenený Eliáš Vadiak z Vyštuku a tretie miesto obsadil Jonáš Jamrich z Nového mesta nad Váhom. Vyštuk mal dvojnásobné obsadenie na stupni víťazov aj v kategórii dorasteniek zásluhou prvej Sáry Stojkovičovej a tretej Vanesy Zápražnej. Medzi nich sa vtesnala Barbora Ondrášková zo Šale. Putovný pohár primátora si napokon medzi mužmi vybojoval so ziskom 595 bodov Lukáš Horínek. Zo ženských strelkyň bola najlepšia Ivana Jahvotková s 589 bodmi a z dorastencov celkovo zvíťazil Dávid Danič, ktorý nastrieľal 573 bodov. Všetkým víťazným strelcom gratulujeme.